Trošku živšie. Nohy na mieste. Nechaj nohy na mieste opreté. Palce hore. Palce hore. Poďme. Hop, pracovný set, klus, hop. Vyrovnaj si koňa, skonsoliduj si ho. Ostaň v sedle, nohy prilepené na koňovi. Už toč. Diagonálou si zmeníš smer, predĺžený klus v ľahkom sede. Kolená, kolená, kolená dozadu. A ideme zrýchli. Poď. Pracuj sádkom. Vysadaj. Poď ešte. Nohy na koňovi. Poď ešte. Pracovný set na krátkej stene. Zase ti tam ukradol ten kôň stenu. Pracovný set. Krok, ale drž si koňa na prilnutí. Kráčaj v rytme, poďme. Kolena dozadu. Krok, živý krok, poďme. A klus, hop. Pracovný set. Prechod do kroku. Stvrdni v zadku a oťaže. Teraz boli silné ruky, slabé nohy. Poď. Kolena dozadu. Aj pracovný set klus. Musí to byť poriadne. Najprv stvrdneš, až potom idú ruky. Poďme. Poď. Teraz stvrdni, prechod do kroku a oťaže. Dobre, dlhá oťaž, koniec.